v poslednom zápase, posledných troch zápasoch sme prakticky, dá sa povedať, že väčšinu zápasu dominovali, ale stále sa nám nepodarilo udržať výsledok. Či už na Slavii, kde sme vlastne po našej chybe inkasovali. Takisto to bolo s Boleslavou po penalte. A teraz s Jabloncom to bolo také isté. Vyhrávali sme o dva góly. Hrali sme do tej 60. 65. minúte super. Potom nastal nejaký zlom, neviem, uspokojili sme sa, možno sme chceli udržať výsledok a to bol vlastne taký zlom, ktorý ovplyvnil ten zápas, keďže sme sa stiahli asi 9 na vlastnú 16 a Jablonec to len nakopával a mal tam vysokých hráčov, ktorí to dobre sklepávali a vlastne tým sa dostali aj do zápasu po takejto lopte podrazenej a to bol asi taký problém, ktorý by sme sa mali vyvarovať do ďalších zápasov, aby sme, keď už vyhrávame, aby sme stále pokračovali vo svojej hre a udržali vlastne výsledok, lebo v posledných troch zápasov sme stále vyhrávali a stále to super otočil. Tak ako nemôžem povedať, že je atmosféra dobrá, ale snažíme sa zabudnúť na to, čo bolo. A teraz sa už pripravujeme na Zlín a teraz načakujú vlastne dva zápasy, ktoré máme doma so supermi zo spodných priečok, ktoré chceme určite výsledkovo zvládnuť, či už herne alebo výsledkovo. Musím sa priznať, že Zlín som videl asi len v jednom zápase, čo bolo v televízii. Hrali na Plzni, tam sa mi celkom pozdávali. Je to behavé mužstvo, sú bojové a majú dobrých útočníkov, ktorí sú veľmi nebezpeční, na ktorých si musíme dať pozor. Ale vravím, že nie je dôležitý Zlín, ale sme dôležití my, ako vstúpime do toho utkania a ako to zvládneme. Tak našim fanúšikom by som skázal, aby prišli v piatok na zápas so Zlínom v hojnom počte, aby nás pozbudzovali do poslednej chvíle a dúfam, že spolu to zvládneme.